tak Majko mi volal, nie, Kobetič ma oslovil. A aj keď pôvodne tam mal byť niekto iný, ja viem o tom. Strapo, kto tam mal byť pred Peťom Obručníkom? Kubo. Ja som oslovil Kuba Fabiana, Kubo mi dal cenu, ktorá ma zabila. Pretože to, čo Peťko začal, vieš, tu začali také, že každý nám chcel radiť, každý chce byť múdry a proste dajte 20 miest preč, dvihnite štartovné na 2,5 tisíca eur a... Pretek, to sme riešili prvý ročník, ktorý to bolo aj dosť vyhrotené, ich to nezaujíma. Tam je výroba elektriny, je podľa mňa pre nich prvorada ako nejaký pretek. Proste, ak dojde dopyt na elektriku, oni musia vyrábať, aby dostali do siete, to je celé, čo je. Tam bolo cirka okolo 75 000 pozretí, čo je naozaj na stránku, kde v tej dobe bolo možno 5 000, je to dosť. Počúvali sme, že není sme transparentní, že aký máme účet, že kam to ide do váčka, takéto blbosti, neexistuje to, aj sme transparentní. My naozaj v tom preteku nič neskrývame. Všetko, jak je, tu otvorene hovoríme všetkým.